Vítam vás pri videu, v ktorom si ukážeme, ako pracovať s dynamickými blokmi. Máme tu knižnicu Merivowbox N, čiže výška bočnice je N. V rámci hlavného delenia je to rozdelené na klasické skrutky a systémové skrutky. Potom ďalej sa to delí na upevnenie čela, je skrutkami, inzerta alebo expando. To je pre obidve varianty. Takže máme tu, pre každý ten variant ukotvenia je samotný jeden nárys a potom v rámci jednotlivých hĺbok je bokorys a pôdorys. Môžeme začať napríklad tým nárysom, ten si skopírujeme, dáme si ho do nášho projektu, si ho vložíme. Tak toto je návazty presahy, ja to teda zalicujem na 18, natiahneme, vidíte, naťahuje sa to celé vlastne. Maximálne možné natiahnutie je dané podľa Bloomu, vlastne čo Bloom odporúča, alebo teda aká je maximálna možná dĺžka aj v rámci tých niektorých komponentov, lebo dlhšie ich nevyrábajú. Toto zalicujeme, dáme na stred, dobre, a vložíme, môžeme pre skúšku vložiť ten druhý typ, dáme tento, tu vidíte tú systémovú skrutku, ona je troška hrubšia, no viac jak troška. Takto si to sem vložíme, opäť upravíme si čelo, natiahneme zasúvku, takto čelo zalicujeme, hore môžeme tiež, tu dole dáme 6. Ono to funguje buď naťahovaní, alebo normálne zadáte na tvrdo hodnotu, okoľko sa to má natiahnuť. Dobre, toto máme v rámci nárysu. Každý ten dynamický blok má viditeľnosti. Tie vám budú automaticky prehadzovať vlastne, čo vy vidíte v tom jednotlivom bloku. Napríklad najpodstatnejšie pre nárys je toto, ja si ho sem skopírujem, že vy z nárysu viete dať priamo do výroby výkres. A to je tak, že spravíme aj s čelnou stabilizáciou. Takže takto máte to tu už okotované. Ja to skúsim aj takto, aby sme videli. Automaticky sa tie koty prerábajú. Toto upevnenie čela je vždycky chytené na stred zásuvky, stred dna zásuvky. Keď to chcete dať do výroby, je veľmi podstatné, aby táto pravá strana bola tu naľavo. Čiže to len cez toto vyzrkadlenie a už sa pozeráte z opačnej strany a môžete vrtať do toho čela. Takže vrátime naspäť a prakticky toto nepotrebujeme teraz. Máme to tu, môžeme ísť na pôdorys. Pôdorys, kde si tu? 400-ková hĺbka. Takto uložiť. Dáme, zalicujeme. Môžete vidieť, tá stabilizácia čela naozaj je teda na ten stred vždycky. Takto v rámci pôdorysu tu je podstatný rozmer dna. To máme tu, bottom and back panel. Píšem to po anglicky, pretože bude to dostupné pre viacerých nielen na Slovensku, alebo teda v Čechách, alebo tí, čo mi rozumejú, ale chcem to dávať vlastne viac do sveta a strašne veľa práce by to je to veľa práce to vytvoriť a nehovoriac ešte potom to všade prepisovať do jednotlivých jazykov. Takže za to angličtina. Tak, tu máme dno, vieme ako píliť, a šírka, hĺbka, s tým, že toto sú všetko varianty, kde je chrbát prechádza a dno sa doráža do chrbátu, hej? Čiže tento variant to je. Sú potom možné aj iné varianty. Ja pracujem s týmto. Prevažne myslím si, že tie ďalšie sú asi komplikovanejšie, aspoň teda z môjho pohľadu, neviem. Ak robíte nejako inak, tak treba s tým počítať a pripočítať si k tomu rozmeru ešte tú vašu hĺbku. Dobre, toto je v rámci dna. Vrátime
ideme teraz Bokoris. Tento je najpodstatnejší, pretože ja to tu mám aj napísané, že z neho sa generuje ten export, ktorý my potrebujeme v rámci objednávania. Takže kopírovať. Toto ešte k tomuto sa dostanem. Toto je vlastne taký môj know-how v rámci odsadenia vedenia od boku. Tu, kde sa to uchytáva, to je základný štandardný systém, vlastne, ktorý Bloom udáva v rámci osadenia bočníc, teda tých vedení. Ale mne sa osvedčilo, že keď je tam typonová jednotka, tak je tam treba väčší priestor medzi samotným čelom a teda bokom, aby vlastne predsvaklo a vyskočilo vám zasúka von. Takže preto ja som to takto si naznačil. Opäť vravím, nie vždycky sa to dá použiť, je to čisto len nejaký môj know-how, kľudne si to môžete vymazať, nemusíte to vôbec riešiť, len je to teda také moje nejaké vylepšenie. Takže skopírujem, vložíme takto, myslím, skrutkové sme mali dole, tak, a ešte dáme teda ten druhý, hop, toto sme obrátili, dobre, nevadí, takže toto ešte skopírujeme sem, tento so skrutkami systémovými, áno, lebo tu chýba, tu sú len 4 tie systémové skrutky a tu ich je 5, 1, 2, 3, 4, 5, takže toto je so štandardnými skrutkami. Ten počet opäť je to z katalógu, je to aj z webovej stránky Bloomu, čiže je to od nich v podstate prebrané. Toto bude 6, toto dáme na stred, tu máme inú hrúbku čela, si dáme 18, tú hrúbku si budete dávať podľa toho, aký materiál bude na tom čele, čiže to je na vás. A spodná verzia je teda plná a vrchná je úplný basic, čiže základná, basic. Dobre, tu ešte si keď tak natiahneme to čelo. Táto predná šípka je naťahovanie čela kompletne v rámci celkovej výšky čela, aká je. Čiže keď chcete mať finálne čelo 150, treba kliknúť na túto prednú šípku, zadať 150 a bude 150. Toto je kótované od minimálnej možnej výšky toho čela, ktorú udáva výrobca. Takže, ale je na vás vlastne, s ktorou budete fungovať. Keď je to tak, pre mňa je to lepšie, keď napríklad potrebujem k nejakému bodu, tak túto chytiť a zase keď potrebujem natvrdo nejakú hodnotu, výšku dať, tak potom zase s tou pravou pracovať. Dobre, keď to takto máme, chceme ďalej ísť do tej extrakcie dát. Ako prvé sa nič ani nerobíme s tými blokmi. Ako prvé je potrebné zadať tento príkaz, aby sa synchronizovali v tom novom projekte vašom, čiže att sync, enter, dáme vybrať, klikneme áno. Žiaľ Bohu, nedá sa to, tento príkaz nefunguje hromadne, čiže musíte jednotlivo vyklikať každú jednu zásuvku. att sync, enter, takto áno. Teraz to máme synchronizované. V rámci nejakej korekcie sa môžeme pozrieť tu naľavo dole do tabuľky. Ak máte vlastnosti otvorené, tak tu by mali vypisovať sa všetky komponenty, ktoré sú potrebné v tej danej viditeľnosti. Ja keď ju zmením, dám ju na základnú, tak vidíte, že už to zmizlo a dokonca aj skrutky sa prehodili z 18 na 12. To znamená, to je preto, lebo tam není táto stabilizácia čela, ktorá potrebuje 2 skrutky. Takže dáme maximálnu možnú pre ten export a teraz ideme dať data extraction príkaz. Data. Takto. Toto ponecháme. Môžeme sem uložiť. Áno, áno. Ďalej. Prebehla. Dobre. Toto odklikávame a necháme si zobrazené len toto. Pose, bloky a atributy. A zobraziť rámček nechceme. Toto je
keď máte niekto tu prednastavené už výkresy, kde máte nejaké dynamické bloky s atribútmi, tak vtedy vám to tu bude vypisovať. Ale my to nechceme pri exporte, čiže nás zaujímajú čisto len teraz tieto Merivo Box N bloky. Dobre, tie máme, dáme ďalej. Tu vyklikáme všetko a necháme len atribúty. Takže takto atribúty ďalej, prebehol export a už tu máme tú našu tabuľku. S týmto nič nerobíme. Keď to nemáte zaškrknuté, zaškrknite si to, dáme ďalej. Dáme obidve varianty, chceme aj výkres, aj do AutoCADu, aby sa nám to dalo. A tu si dáme plocha, test, uložiť. Áno. Ďalej, toto je na vás, či si tu niečo pomeníte. Dáme ďalej, dokončiť. Prebehol ten export samotný, ako môžete vidieť na kurzore, už tu mám tú tabuľku. Len niekde kliknete ľavým do priestoru, zobrazí sa vám tabuľka. Ako môžete vidieť, už jednotlivé počty kusov sú tu. Čiže v rámci tohoto už stadiaľto si vy viete spraviť tú objednávku, ale keď to chcete v Exceli, tak to prejdeme do Excelu sem. No, žiaľ Bohu, není ten export až úplne 100%, čiže vám nespraví ten Excel šírku tých buniek, tak ako by ste požadovali, čiže musíte si to vy už natiahnuť manuálne, aby ste videli. Takže, no, toto pri exporte do Excelu je dosť častý problém, že nám ukáže takýto nezmysel a to sa dá opraviť tak, že stlačíme, jak sme v Exceli, dáme Ctrl plus H, ukáže sa nám toto dialogové okno a teraz sa nás pýta, že čo chceme hľadať. Tak my chceme nahradiť toto, až po tadeto, vlastne lomitko až po toto 2E, Ctrl-C, Ctrl-V a nahradiť, prosím pekne, toto je bodka. Takže dáme nahradiť všetky, 7 položiek OK, zavrieť a teraz vám to už ukazuje korektne, tak ako má. Takže toto je, čo sa týka v rámci exportu do Excelu. Dobre, si to uložím, takto. Dúfam, má to akože viac možností a to skrz aj tú dĺžku videa, zbytočne, aby som to tu nemusel hodinu rozprávať o tom, takže stačí sa s tým len pohrať a dúfam, že vám to bude fungovať. Teda vravím, myslím, že je to uložené v AutoCAD 2013 pre klasiku aj LT. Nie som si istý, nemám AutoCAD 2013, neviem, či to bude fungovať. Takže treba to poskúšať, je to zadarmo a ak by ste mi dali nejakú spätnú väzbu, že komu to ide, komu to nejde, potešilo by ma to, aspoň aj ja sám by som vedel teda, že aké AutoCADy to podporia, teda budú s tým vedieť pracovať a teda ktoré ročníky AutoCADov už žiaľ Bohu nebudú vedieť. Takže ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám s tým bude dobre pracovať. Majte sa.